Som Zuzana Walsh a pomáham ľuďom s praktickými záležitosťami, napríklad ako je táto, ako si vymazať Instagram účet. Ahoj, ako teda zrušiť Instagram na veľkom počítači, na laptope alebo na čomkoľvek? Ako vidíš, ja som zabudla svoj password, tak si ho môžeš nechať zaslať. Takže teraz sa prihlásime, ja som si vymyslela dat ceky, aby to neexistovalo. Takže sa prihlásiš. Vyžaduje to naozaj tvoje heslo, pretože bez hesla sa neprihlásiš. Ďalšia taká dôležitá vec je, že keď otváraš Instagram a žiada ťa o to, aby si povolil cookies, tak to prosím ťa urob, lebo bez toho to tiež možné nie je. Predtým, než tie unikátne datčeky moje alebo tvoj účet chceš zrušiť, tak by bolo dobré, keby si si nechal dáta, ktoré tam chceš mať. No a my máme možnosti, že môžeš si tu temporarily disable your account, že si ho môžeš vymazať na určitú dobu, to ale nechceme. A ideme privacy a security v ľavom. Hej, čiže zmáčkli sme svoj profil, dali sme nastavenia, settings a dáš si súkromie a nastavenia a vyroluješ to úplne dole, kde si dáš request download. Dobre. Tu nás si dáš zaslať kópiu toho v akomkoľvek formáte, v HTML je lepšie. A príde ti to na e-mail, tam si to potom otvoríš ako zip. Tu nás sa tiež pre tých, ktorí sa chcú dobre zabezpečiť, tak tu nás sa nastavuje dvojitá autentizácia. Doporučujem to, aby vám ten účet nevykradli. No a teraz poďme na to, ako to bude ďalej. Takže dáme si zase profil, už predpokladáme, že máme zrušený, teda downloadnuté tie dáta a už to chceme iba zrušiť. Takže teraz je to otvorené, prosím, v aplikácii Chrome v prehliadači. Tak máme dve možnosti. V prehliadači v Chrome zmáčknem tieto tri guličky vpravo a idem na ďalšie nástroje a potom nástroje pre vývojárov. To je prvá vec. Alebo iba pravým tlačítkom kliknem na obrazovke a dám preskúmať a otvorí sa mi táto stránka v takejto akože takéto divy vpravo tu budú. Teraz, čo musím urobiť, je v tejto hornej líštičke si nájdem, ako sa mi to objaví na mobile a musím ešte refreshnúť obrazovku. Takže to urobím. Takto refreshnúť a je to tu. Dole sa ti teraz objaví, vidíš, že sa to zmenilo, sa ti objavia všetky ikonky ako na mobile. Zmáčknem teda nastavenia a teraz, pretože to chcem vymazať, tak idem na help centrum, vyrolujem to. Alebo tam môžeš mať napísané iba help. Dáš help centrum. A teraz tu nájdeš to tu napísať, takže delete account. No a teraz mi to tu dá nastavenia, že to môžem temporarily, to nechcem a idem delete your account. Teraz sa ma opýta, prečo to chcem urobiť, takže ja tam nebudem zadávať niečo. A teraz tu zase chce po mne heslo. Preto je dôležité, aby si ho vedel a ešte, aby si ho aj zadal tak, musím prehodiť klávesnicu, aby tie znaky boli také, aké majú byť. A delete unikátne darčeky. Naozaj to chceme urobiť? Áno. Tadadá. A teraz mi to oznámi, že moje dáta budú vymazané 30. marca 2021. Dúfam, že ti tento návod pomohol. Ak sa ti to páčilo, tak mi daj like. Ďakujem ti za to, že sa napíšeš na môj kanál, lebo tu neuvádzam iba takéto videá z praktického života, ale uvádzam aj videá z nášho života, ako kempujeme, ako sme zmenili náš život. Prajem ti všetko dobré.